Krásný den, vážení diváci. Dneska tady máme ale opravdu mezinárodní atmosféru a silnou mezinárodní energii. Potvrdí nám to za chviličku Map a Igor a Map nám to dokreslí svým nádherným a přirozeným úsměvem. Ahoj! Ahoj, Petr. Ahojte, ahoj, Peťo. Ahojte, diváci. Čeho jsem si všiml na vás dvou, to je obrovská energie a mě je s váma moc dobře. Tak přirozeně už jsem se dlouho možná necítil. Já co o vás vím? Muž a žena ze Slovenska pracují mezinárodně, to znamená nejenom se slovenskými lidmi, ale s lidmi vlastně i z Čech a Bůh ví odkud ještě. A to, co je takové to jako dominantní téma, které asi řešíte, tak jsou partnerské vztahy. A teď možná už jako tady začne být horko. Protože partnerské vztahy to je asi jako takové téma, které zajímá určitě spoustu diváků, ale vlastně prožíváme to nějakou formou skoro všichni. Tak pojďme to otevřít. Prožíváme to všichni, myslím si. Či už jsou to partnerské vztahy, alebo ten vztah samého so sebou. A problém podle mě nastává v tom, že my to všetci žijeme, ale naozaj se o tom začínáme učit až v momente, kedy do toho života partnerského vstúpime. Čiže dovtedy, keďže väčšinou sme nemali nejaké extra pozitívne vzory u našich rodičov, že nemáme to ako Indiáni alebo nejaké prírodné národy, že sa pozrú dozadu 10 generácií a vidia, aha, takto sa to žije a vôbec neriešia také veci ako my, tak je to pre nás taká neznáma. Väčšinou vstupujeme do partnerského života s nastavením, že aha, tak už viem, ako sa to nemá, už som to videl u mojich rodičov a teraz sa vlastne idem učiť, ako sa to má. No ale prirodzene si veľa vecí prenesieme z toho nášho detstva, jednak z toho vzťahu našich rodičov, ak to vôbec bol nejaký vzťah, a keď to nebol vzťah, keď to bolo len také spolužitie, tak si prenesieme to. A či už chceme alebo nechceme, každý z nás, a mne to komunikuje veľa partnerov, či už na našich seminároch, alebo keď sa stretávame na prednáškach, tak si hovorí, ja čokoľvek budem robiť, len nie to, čo robila moja mama, alebo nie to, čo mi robil môj otec. A potom, keď už majú deti, majú muža, alebo majú ženu, tak sa pozastavia, a toto poznám z niekadiaľ, ty si úplne taký ako moja mama, alebo môj otec. Čiže či chceme, či nechceme, tak niečo si tam aj tak vlastne vezmeme toho akože zlého, a nechcem povedať, že to je zlé, proste je to tak, že naši rodičia to tak žili a nie preto, že by boli horší ako my, proste bola taká doba, bolo také nastavenie. No a my, naša generácia, z môjho pohľadu sa teraz učíme, ako nastaviť tie vzťahy v našich podmienkách, ako v tom žiť ľahko, ako v tom žiť živo, ako v tom žiť pravdivo, ako v tom žiť tak, aby som sa tešil domov z práce, aby som si nenaberal ďalšiu prácu len preto, aby som sa mohol vyhovoriť, že som bol dlhšie. Ako to nastaviť tak, ako to nastaviť tak, že keď sa cez víkend ráno zobudím vedľa mojej ženy, tak mám z toho radosť a chcem ju objať, nie uísť. Alebo zaškrtiť. A toto je vlastne naša taká práca, by som povedal. Ale nie naša, toto je naša práca našej generácie. A naše deti asi budú riešiť niečo iné. A my, keď sa nám to dobre podarí nastaviť, tak oni sa to už učiť nebudú musieť. Co by k tomu dodala žena? Tak ja ako žena mám k tomu vždy veľa čo povedať. Ale mňa by zaujímalo, čo by teba zaujímalo. Ja som, když si mluvil, Igore, teď ten úvod o tom partnerství, tak mi jako běžela hlavou, že takový jako typický spouštěč rodinné hádky nebo lítání do konce talířů může být, teď se k mně chováš přesně jako tvoje matka. A z toho bych možná jako kdyby vyšel, jo. Jestli v partnerském vztahu je dobré začít od toho, že poznám já sám sebe, a nebo jestli je lepší jít ze strany, snažím se pochopit toho druhého. Jak se to tady tohleto, jak z toho jako vyjít? Ja si myslím, že si to veľmi pekne povedal, lebo ja si myslím, že je to akoby dôležité oba tie aspekty, ktoré si pomenoval.
Pretože tak, ako Igor hovoril, my si nesieme tie svoje vzorce z detstva a môžem meniť ženy do nekonečna, ale ja keď to mám v sebe, ten vzorec, tak to vytiahnem z každej. Tú akoby istú vlastnosť alebo to isté, čo ma zraňuje. Takže je to naozaj o tom, že začať si to liečiť a spracovať v sebe, tie svoje projekcie. No a potom ten druhý aspekt, že keď už sa bavíme o tom, ako spolu komunikovať, pretože presne takto pracujeme na našich párových seminároch, že v prvom rade liečíme, akoby, že tam tie páry oddelíme a každý si tam spracúvava to svoje, tie svoje zranenia, témy. A potom, keď už ako tak sme vlastne zahojení alebo máme zmapované, že to, čo je vlastne moje, tak potom pristupujeme akoby k tej komunikácii, že ako teda spolu hovoriť tak, aby to bolo v tej rovnováhe, v tej vesike pisci, z tých vyrovnaných dvoch kruhoch. A tam prichádza presne tento moment, ktorý ty si povedal, že chceme pochopiť toho druhého. My s Igorom sme dali dokopy formu komunikácie, voláme to hĺbková pocitová komunikácia, ktorá je v podstate veľmi jednoduchá, ale je hlboko terapeutická a muži ju milujú. Môžeme o tom povedať viac, že prečo ju muži milujú. Ale každopádne je tam dôležitý tento point, že my častokrát v tých hádkach sa hádajú vlastne tie dve egá, tie dve zranené deti. Ktorý pocit je dôležitejší? Môj pocit, ja som ten väčší chudák a ty si tá zlá, alebo ja to mám ťažšie a ty si tá zlá. A to sa dá robiť do nekonečna a riešenie neprichádza. Ale ako náhle my z tých ex, z tých myslí, v tej komunikácii hlavou, zídeme hlbšie do tých pocitov a začneme hovoriť, že nie o tom, že ty si debil, ale ja sa cítim. Ja sa cítim sama, keď každý večer si do 9. v práci. Ja sa cítim nevidená, keď ma nikdy nepochváliš. Ja sa cítim, že ti na mne nezáleží, keď nechceš so mnou hovoriť o tom, ako ti je. A ako náhle začneme hovoriť o tých pocitoch a začneme, keď nám ten druhý hovorí o tom, ako sa cíti, a nebudeme zameraní na to, ako sa obhajovať a vysvetľovať mu, prečo by to nemal cítiť, však my nič nerobíme, ale zameriame sa na to, čo si ty povedal, že pochopiť, že prečo sa tam ten druhý tak cíti, ešte bez toho, aby som hľadal riešenia, čiže len akoby empaticky nacítiť jeden druhého, tak ako náhle my sa navzájom pochopíme, tak to technické riešenie vlastne príde veľmi ľahko. To v hmote, ako sa dohodnúť. Čo sa tie ega nevedeli dohodnúť, tak potom pochopení to riešenie prichádza. Igor, ty sa nadechnul. Videl som to správne? Chceš to mužsky okomentovať? Ja som sa nadechnul, že... Takže spotreboval. Že som jednak potreboval. A inak som bol v takom údive, že ty si taká múdra, taká inteligentná, že ti to tak ide plynulo. Fakt som sa tak zamyslel nad tým. No, mne... Jednoznačne to, čo si povedal, vychádza z toho. Áno, my nepoznáme seba. Bez toho, aby sme poznali a poznávali neustále celý život seba, ja nemôžem vojsť do toho partnerského vzťahu nejako tvorivo, že nejdem tam ako obeť. Že prídem do toho vzťahu, žena ma niečím naštve a mňa sa to dotkne. Ale teraz prečo sa ma to dotkne? S čím to súvisí? Ako s tým môžem ja pracovať? Aké sú to emócie? A toto všetko, pokiaľ ja som voči tomu, že sa voči tomu otočím chrbtom, že proste je to na ňu, ona ma naštvala, tak sa nikam ďalej neposunieme. Takže to sebapoznanie je pre mňa alfou a omegou úplne všetkého. A jasné, že by bolo ideálne, keby sme to učili deti od škôlky, školy, strednej školy, vysokej. Počul som, že u vás je už taká aktivita, že na ministerstve školstva chystajú taký predmet spolu s odborníkmi, sebapoznanie, že by to bolo vlastne v školách. A to by bolo to, čo vlastne presne potrebujeme. Že nám sa otvárajú vlastne témy, nie preto, že som si zobral zlú ženu alebo žena si vezme zlého muža, ale preto, že ten partner mi zrkadlí to, čo som ja zažil vlastne v detstve, čo nemám spracované. No a kto iný mi to má zrkadliť ako partner, samozrejme, lebo partnerovi som otvorený, nič tam neskrývam, som tam vlastne úplne holý v tom partnerskom vzťahu. Jednak a po druhé, tá rodina je vlastne ten základ toho všetkého, kde sa vraciame, kde trávime najviac času aj napriek tomu, že by niekto bol 18 hodín v robote
Aj tak príde domov a ten čas doma je pre ňo ten najintenzívnejší. Tam si chce oddychnúť, tam sa chce načerpať, tam má svoje deti potom. Že tam sa to všetko tvorí. Však všetci, keď aj tí najúspešnejší biznismeni, keď už sú na prahu tej smrti, tak oni nespomínajú a neľutujú to, že ešte jeden hotel som mal postaviť, ale že nebol s tým dieťaťom, keď ja neviem, maturoval, alebo že nešiel s tým chlapcom na tú dovolenku k tomu moru, i keď mu to sľuboval, alebo bol biznis. Nikto iný, teda nie, že nikto iný, nikto nič iné nespomína, len to, čo súvisí so vzťahmi, s rodinou. Že toto ho vlastne mrzí, že už to teraz pochopil. Takže bolo by dobré na to myslieť skôr. Mně to přijde, jako kdybyste popisovali, že mnohdy ti dva lidé vstoupí do vztahu, ale vstupují do vztahu dva takové obrazy, ale ne ty skutečné bytosti jako zatím. Že se vlastně jako na těch vašich seminářích ti lidé vlastně naučí, jako kdyby se z toho vztahu k sobě otočit k sobě, poznat se, pak se otočit zpátky, kde už se nedívají na sebe ty obrazy, ale můžou mluvit se sebou ti skuteční lidé, kteří se znají. Je to tak? Rozumím tomu správně? Přesně tak. Ono, najmä naša generácia, my jsme přicházeli do vzťahov absolutně nevedome. Častokrát jsme išli do vzťahu jako útěk z původnej rodiny. Veľa žien napríklad mali náročné podmienky, v tej rodine bola buď agresia, alebo neboli peniaze a tá žena sa rýchlo chcela vydať, rýchlo chcela mať muža a tú svoju rodinu. No ale tým, že to bol útek, tak častokrát pritiahla muža, ktorý buď bol presne ako otec, alebo bol síce presný opak, čiže napríklad nepil, ale bol buď chladný, alebo nejakým iným spôsobom vlastne nebol v tom strede. A zrazu sme akoby ušli do tých nových rodín, do tých vzťahov a zistili sme, že vlastne tam presne ako Igor povedal, že tam vlastne žijeme to isté, čo sa žilo v tej našej pôvodnej rodine. A potom zrazu sa až začíname akoby preberať. Väčšinou sa to deje napríklad ženám po pôrode. Že žena, proste aj tí muži sa sťažujú, že kým ešte neboli deti, všade so mnou chodila, liezli sme po skalách, všetko bola taká odvážna. Neriešila peniaze a zrazu sa narodia tie deti a tie ženy sa zrazu zmenia. Jednak už to menej akoby aj také spontánne, ale častokrát to nie je o tom, že by sa len zmenili do toho, že sú akoby tie matky, ale častokrát prejdú z tej mužskej energii do ženskej. Že napríklad predtým robili v korporáte a po pôrode už sa do toho dáko nevedia nacítiť. Čiže pôrodom sa otvára žensko, materstvom sa otvárajú ženy akoby úplne iné pocity. No a žena sa začína meniť. A tým, že sa začína žena meniť, tak začína hľadať cesty, ako už nežiť to, čo žili vlastne tie jej rodičia. A môžeme to aj nazvať tak, že sa žena začína prebúdzať. Začína vlastne hľadať, ako to spraviť inak. A tam je vlastne kľúčový moment v tom, o čom v podstate väčšina vzťahov teraz je, že žena sa zobudí a že chce vlastne prinášať nejaké zmeny a muž väčšinou nechce. Igor to tak pekne zvykne hovoriť, že žena si bere mužov potenciál, žena povie po rokoch, že a ty sa nechceš zmeniť a muž žene povie, že a prečo si sa zmenila. Takže to je akoby taký kľúčový moment, že ako s tým vlastne pracovať. No a tam potom prichádza vlastne to, čo si ty povedal, že jak sme vklzli nevedome častokrát do tých vzťahov, že sa začíname vlastne zvedomovať, čiže presne otáčame sa bez toho, aby sme stále riešili, že ty sa zmeň, ty, alebo nezmeň a tlačili na seba, tak sa otáčame k sebe, prečo sa nám to vlastne v tom vzťahu deje a potom z toho bodu sa dá podľa mňa budovať ten zdravý vzťah. Mne k tomu napadají hned dve otázky a ja je spojím. Otázka jedna, jestli se ve vztahu dá vydržet jenom proto, že ho miluju nebo miluji a celý zbytek překonám. A otázka dvě je, když jsi mluvila o tom, že žena se nejdříve, řekněme modelový příklad, žena se nejdříve v uvozovkách probudí. Častěji je to tak. Dobře, je. A teď čeká to následování toho muže. Tak jestli se na nás dívají teď divačky, které třeba žijou v modelové situaci, jakým způsobem pomoci tomu muži, aby, protože on taky prožívá nějakou svoji tenzi, nějaký svůj strach, bolest. Je to taky prostě bytost, tak i ten muž je bytost. Tak jak vlastně pomoci? Tak jestli takhle dvě otázky můžu položit naraz.
Mne sa páči tá prvá, ja by som odpovedala na tú prvú. A tá druhá sa ti nelíbí? Tu nechám Igorovi. Tak mne sa páči to, čo si povedala, že či vzťah môže vydržať len na tom, že sú zamilovaní, že? Tak ono, vlastne tá láska, ona dlhodobo nevydrží, keď je to len o tom, že ja síce ťa milujem, ale seba popieram. Pretože keď vlastne ja žijem, nie je to svoje šťastie, ale ty si moje šťastie, že čo mám spraviť, aby si ma miloval, tak skôr či neskôr, a práve toto sú aj páry, ktoré prichádzajú v kríze na náš seminár, a častokrát je to na strane muža, že muž miluje tú ženu, snaží sa všetko jej splniť, a tej žene stále není dosť. Alebo naopak, presne žena miluje toho muža, proste varí, snaží sa, a ten muž si zrazu nájde milenku. Prečo, keď som ti dal všetko a milujem ťa najviac na svete, ty ma zrazu nechceš? A to je presne ten kľúčový bod, že nikto nemôže byť zmyslom nášho života. Toto je presne ten model toho dobrého chlapca alebo dobrého dievčaťa, kde sme vlastne v detstve boli naučení, že lásku dostanem len vtedy, keď ja presne budem vedieť, čo chce tá mama alebo oco, ja to budem plniť a vtedy dostanem lásku, pochvalu alebo naopak nedostanem bitku. No a ja teraz prídem do partnerského vzťahu a som naučená, že mama, oco ma pochválili a bolo všetko dobre, keď som plnila. Tak ja milujem toho muža, úplne všetko pozerám, že čo má splniť, aby bol spokojný. Tak ja v tom pokračujem a on teda spokojný není, alebo sa obzerá po iných ženách. A to je moment, kedy sa tá žena začne prebudzať, alebo muž. Že práve tá kríza vo vzťahu, tá nevera alebo ten rozchod nás v dnešnej dobe iniciuje do svojej sily, do prebudenia sa. A tam vtedy presne sa učí tá žena alebo ten muž, že musí sa vrátiť k sebe, nájsť svoj zmysel života inde, ako v tebe. Začať, že aha, tak a čo mňa miluje, čo ja vlastne milujem robiť? Kto som vlastne ja? Aký je môj zmysel života? Keď nemôže byť zmysel života môj muž, tak teraz musím si nájsť nejaký svoj zmysel života. A tam až začína vlastne sebaláska, tam začína žiť život tvorcu, že si žijem svoj život po svojom. A keď konečne vlastne tá žena prestane robiť tú služku a pečovateľku doma a že sa len starám, ale konečne sa začne tešiť zo života, začne tancovať, vie ísť aj na masáž, začne zisťovať, čo ona chce, možno bude chvíľu aj nepríjemná na toho muža, alebo zrazu už mu vie aj povedať nie, tak zrazu ten muž sa začína vnímať, že tu je dačo inak a začne sa k nej točiť a zrazu ho ona vlastne začne zaujímať, pretože ona už tam konečne vlastne je ona. Lebo predtým, keď žila preňho, tak on sa tam s ňou nevedel stretnúť, pretože ona robila to, čo chce on. A tým pádom tam nebol kontakt s tou jej jedinečnosťou, s tou jej dušou. No a to platí na ženy aj na mužov. A ešte ty sa pred vysielaním pýtal, že či nás niečo dokáže vlastne aktuálne vo vzťahoch prekvapiť. Tak mňa vlastne teraz prekvapuje také, že predtým sa ženy rozvádzali s mužmi, že buď pije, alebo ma bije. A už to bolo ťažké, že na tej dedine ťa nechápali, lebo však babky povedali, však aj mňa bila, tu som, hej. Aj môj pila, tu som. Čiže bolo vlastne už to ťažké sa rozvieť od muža, ktorý bol zlý. No a tá novinka, ktorá tu je vo svete teraz, že ženy sa rozchádzajú s dobrými mužmi. Miluje ťa, stará sa o deti, peniaze ti donese a ty sa s ním chceš rozviesť. No prečo? No presne preto, pretože keď muž, nazvíme to, je v tom dobrom chlapcovi a všetko ti plní, tak v tom momente začína odchádzať tá sexualita. Pretože to je presne to isté obrátené, kde ten si našiel milenku, lebo tá žena ho prestala priťahovať, tak presne toto sa deje, že keď vlastne muž neustále len plní to, čo žena od neho chce, tak tá žena ho nemôže vidieť, nemôže ju on priťahovať, pretože on tam není. No a tam prichádza sa ten bod, čo vlastne pracujeme hlavne na seminároch, že žena sa pýta muža, ako sa cíti, čo by si ty chcel dneska a nič tam neprichádza. Ja som v pohode, nemám žiadny problém. Hej? A tým pádom vlastne ona nemá k čomu vlastne vzhliadať. No, takže to je celé. Děkuju, Igore. A teď ta otázka, která na tebe zbyla. Tu si nepamätám už, ale môžeme sa k nej dostať za chvíľu. V tom případě odpověz, na co by si chtěl. Ano.
v duchu požadu, ptejte se mě, na co chcete. Já vám odpovím, na co chcete. Ano, ano. No, já chcem vám povedať to, že ono to nie je nejaké vývojové štádium, ktoré by bolo proti našej prirodzenosti. To, že ženy prihlasujú mužov na tie párové semináre, to, že keď si sadnú muži do kruhu v tom páru, v páre, tak všetci nám povedia, ja som tu, pretože žena ma prihlasila. A ja som tu, a ja som tu. Že je to úplne prirodzené, lebo tá žena proste má bližšie k tomu, ja to volám častokrát taký lakmusový papierik, neviem, ako to je v češtine, to, čo sa namáča do tej kvapaliny. A ona má bližšie k tomu, aby bola citlivejšia, že niečo sa deje v tom vzťahu, v tej domácnosti, v tom rodinnom kruhu. A prirodzene, keď ona cíti, že sa niečo deje, tak začne bubnovať na poplach a začne sa o seba prirodzene starať, či už vedome, alebo podvedome. To nemusí byť žiadna kňažka, prebudená žena, ktorá má x seminárov za sebou. Proste každá žena cíti, že sa pre ňu niečo deje. Že ten muž akoby odchádza. Nebude mať zabezpečenú, ja neviem, istotu, nebude mať zabezpečenú potravu. A je tam veľa takých starých archetypov, ktoré máme vlastne v sebe. A ona, keď začne vlastne búchať na ten poplach, tak v minulosti ten muž sa samozrejme zobudil, postavil sa, vyšiel z jaskyne, ulovil mamuta, doniesol meso a všetko bolo v poriadku. V dnešnej dobe ale muž nevie, čo má robiť. Pretože nám chýba ako mužom akékoľvek vývojové štádium v rámci našej iniciácie a prechodu do jednotlivých vekových období, že skoro nemáme nič, ako sme takedy mali. Ženu inicializuje prirodzene menštruácia, ovulácia, pôrod. Tam je všade, je žena každý mesiac, väčšinou teda, spojený s prírodou. Muž nemá nič, čiže žena na ňo búcha a on sa nemá o čo oprieť, lebo keby tam bol naozaj muž ako muž, hej, že má 40 rokov fyzicky, ale aj mentálne, tak sa vie k tej žene postaviť, vie ju objať, vie ju prijať, vie jej dať oporu a vie sa postarať o to, čo potrebuje, lebo vie, že keď sa o ňu postará, tak sa stará vlastne o seba. Že sa stará o seba, pretože keď je žene dobré, tak môže byť aj jemu dobré. Keď žene bude zlé, tak nikdy nemôže byť mužovi dobre. Že on si to nejako v dielni tam vyrieši, že si bude strúhať tam neviem čo. Takže z tohto pohľadu je to úplne prirodzené, že ten muž vlastne pri bubnovaní ženy na poplach častokrát sa obracia k sebe a má pocit, že nie je dosť dobrý. Pretože to zažil od detstva po dospelosť x-krát od rodičov v škole, všetky tie podmienečné lásky, nie lásky, všetky tie podmienečné vzťahy, že budeš dobrý chlapec, keď toto. Keď sa nebudeš byť, tak si dobrý. Keď toto spravíš, dostaneš jednotku. Hej. Naopak, keď poukladáš drevo, budeš dobrý chlapec. Keď, ja neviem, dáš dva góly, kúpime ti hokejku a tak ďalej. Všetko je to na základe tej podmienky. Ale keď tú podmienku nesplním, tak bude čo? Budem zlý, nebudú ma mať radi. Hej. Takže tam sa veľmi spúšťa mnohým mužom mi to komunikujú, že oni proste dostanú pocit, že sú debili, že sú neprijatí, že ich tá žena nechce a chcú prirodzene, aj keď si to častokrát neuvedomujú, lebo to nie je reakcia, ktorá by sa dala šedou mozgovou kôrou poňať, hej, to sú nižšie procesy, to znamená ten plazí mozog alebo savčí mozog, že mi tam príde nejaký impuls, ktorý mi káže stiahni sa alebo uteč, alebo zaútoč, znič to nebezpečie. A to vychádza z toho, že ja som v detstve zažil tiež nejaký impuls, ktorý mi to vlastne evokoval. To sú len tie najnižšie poschodia, o ktorých hovorím, ale keby sme šli ešte nižšie, že čo zažili moji rodičia, ich rodičia, ich rodičia, ich rodičia, a skade to vlastne poznáme, tak je to úplne prirodzené. No a preto to naozaj vypadá tak, že ten muž sa potom snaží plniť, že kedy už budem dosť pre tú moju ženu. Už som ti aj garniču privrtal, už som ti aj toto spravil, aj toto, a stále to neprichádza. Lebo on to očakáva, on potrebuje byť pre tú ženu dosť dobrý, aby bol uznaný, pochválený, pretože on nepozná bezpodmienečnú lásku. Väčšina z nás nepoznáme bezpodmienečnú lásku od svojich rodičov a je to prirodzené, lebo oni ju zase nepoznali.
Takže my keď na párovom seminári napríklad robíme takú konšteláciu s mužmi, že dostávajú bezpodmienečnú lásku, to znamená, že si teraz dobrý, pohľadkám napríklad ja muža, muž muža a poviem mu, že mám ťa rád, tak pre ňoho je to zrazu, že on ma vôbec nepozná, nič o mne nevie a povie mi takúto vec. A v ňom sa spoja hneď automaticky prirodzene tie cesty s detstvom. A buď s otcom, alebo starým otcom, alebo s niekým. A väčšinou je to veľmi dojemné pre tých mužov. A oni tam môžu pocítiť to uvoľnenie, to rozpustenie. Víš co? Je to je taková téze. Pojďme jenom, jestli třeba to z vaší praxe vychází. Z osobní zkušenosti vím, že čím více ta žena snaží bušit na ty dveře toho muže, tím v určitý moment on ještě zahloubá se ještě hlouběji, ještě více otočí, ještě hlouběji se ponoří. A že ten muž, to je taková teze moje, potřebuje jako opravdu brutální impuls někdy v životě, aby se vůbec něco s ním jako stalo. Že jsme jako muži, že jsme v těch vztazích mistři odolávat jakékoliv změně. Je to vaše zkušenost, nebo je to opravdu jenom moje hypotéza? No rozchod. Častokrát potřebuje rozchod, aby to byla pre něho ta iniciace, aby to s ním zatriaslo. Aha, vtedy veľa mužov za nami chodí, že ja už to všetko chápem, už to viem, už chcem ísť na skúšku. Už je pozdie. Už je pozdie, lebo tá žena, ona neodíde zo dňa na deň. Ona už pol roka ho púšťa, už sa otvára iným mužom, už stretla, predpokladám, väčšinou to tak teda je, že už má iného muža a potom od neho odíde. Takže už je veľmi pozdie na to, ale aspoň to môže využiť v ďalšom vzťahu. Takže áno, častokrát býva ten rozchod, to, čo s ním zatrasie. A máš pravdu, že čím viac žena tlačí, tým ja idem hlbšie. To je takisto pravda, pretože mne sa zdá, že som stále horší a horší a horší a tým pádom ja ťa neznášam, neznášam a neznášam. Jo. Čiže ona sa cíti ako krava, ja sa cítim ako malý chlapec, ktorý je najhorší hadom na celom svete a neviem z toho vykročiť. A vzájemne už to potom nejde. A teď jenom zpátky k tomu, teď, jestli na to ty můžeš jako vlastně žena navázat, tak jak jsi to vlastně teď chtěla říct, tak co teda s tím můžeme teda dělat? Jaké jsou ty naše možnosti, jak třeba se tomu fakt jako vyhnout? No, tak to, co chcem povedať, je, že na těch párových seminároch častokrát žena dotiahne muža, že správte s ním něco. A častokrát prvý deň plače ona, lebo zistí, kde ona vlastne brala tomu mužovi silu. Kde ona ho vlastne zaklínala stále v tých jeho slabých vlastnostiach. Takže žena sa síce prebudí prvá a chce tú zmenu, ale vždy je to vlastne práca obidvoch. Je to práca o tom, kde ona potrebuje ustúpiť, kde ona potrebuje začať predávať na muža, odovzdávať mužovi tie kompetencie, kde sa musí učiť inak komunikovať. A zároveň, čiže žena sa učí púšťať akoby kontrolu a muž sa učí chytať. Častokrát je to aj nádherný príklad, sme mali v Prahe pár seminár o vzťahoch a vlastne ona prišla tam s tým, on sa mi neotvára, nikdy nepovie, čo cítim. To je najčastejší problém, ktorý ženy riešia, že nevieme sa s vami mužmi prepojiť, lebo vy vlastne nepoviete, čo je vo vás. No ako náhle sme to začali riešiť, tak ten muž hovorí, ale na čo ja budem hovoriť, keď vždy, keď niečo poviem, nikdy nie som vypočutý. Vždy je to aj tak, ako ty rozhodneš. Lebo ty máš pocity, lebo ty to stiahneš z hora, lebo ty vieš lepšie za nás všetkých, ako to má byť. Takže ten muž sa akoby naučil nehovoriť, lebo úplne rezignoval. Buď preto, že to nebolo počuté, alebo preto, že to žena v slabej chvíli vyťahla pred svokrou a zapichla ho tým, čo povedal. Hej? Takže my sa vlastne učíme, alebo tie páry sa učia na našom vzťahu, ako komunikovať tak, aby ten muž uveril žene, že je bezpečné hovoriť o tých pocitoch. Že nie, že on keď otvorí tému, tak ona sa zduje na 3 týždne. Hej. Čiže vlastne zrazu začínajú chápať, že to není len o tom, že muž sa má prebudiť, ale aj žena potrebuje niečo zmeniť. Dobře, tak jestli ale teda môžeš prosím tě trošku jako prozradit, protože my jsme se teďka posunuli o tom, jak zacházet s mužem, jsme se posunuli teda k sobě, k té ženě, teda když se bavíme o ženách, teď, nebo v tom vztahu teď jsme u ženy. Co teda může ta žena opravdu dělat, aby zabránila takovému principu? Protože já třeba jako muž určitě potvrzuju, že muži na to mají náběh, na tenhle ten princip. Vždyť to nemá smysl, protože mě opravdu jako neposlouchá a tak dál. Takže vlastně co teda ženy můžou v tomhle dělat?
Ide o to, že my na tom párovom seminári to vieme urobiť tak, cez tú komunikáciu. Hlavne, čo je pointa, že v tej pocitovej komunikácii to má štruktúru a že 5 minút má aj muž, 5 minút má žena. Pretože jeden z hlavných komunikačných problémov je, že žena keď spustí, tak dokáže ísť aj 20 minút to isté dookola a muž už dávno vypne. Čiže žena prevalcuje muža a muž to povie, ale on povie fakt, čo si myslí jednou vetou a tej žene je to málo. Ona stále má pocit, že nič nepovedal, hej? Čiže ona tomu nedáva hodnotu. Čiže tá naša komunikácia spôsobuje, že zrazu, nech je, aj keď je tam niekto energeticky silnejší, väčší boxer, komunikačne zručnejšie, lebo tie ženy sú väčšinou v komunikácii silnejšie, preargumentujú, prevalcujú toho muža, manipulujú toho komunikáciu. Čiže tá komunikácia spôsobí, že zrazu už nemá vplyv na to, ako ty si zručný komunikovať, že tam vyfiltruje vlastne tú pointu pocitovú oboch tie pointy vyťahne na povrch a sú v rovnováhe a potom zrazu sa môžeme až začať akoby baviť, hej? Skúsim to len pre mužov približiť dvomi vetami. Je to športový zápas, ty si to tak pekne ukazovala, to bolo skoro ako srdiečko, kde každý má svoju polovičku ihriska, rovnakú, a každý má rovnaký čas na to, aby sa hral s tou loptou. Nemôže sa stať, že ja prebehnem na jeho polovičku a že mu to odohrám za ňo, lebo mu to nejde, lebo proste je slabý, lebo to nevie, alebo niečo podobné. Ale je to úplne iba na ňom. Takže na tom je postavená tá komunikácia, že sú tam tie pravidlá. A to je záruka toho, že nemôže dojsť k manipulácii. Lebo keď mám ja 3 minúty, tak ona má tiež 3 minúty. A nemôžem mi do toho skočiť. Čiže aj keď budem ticho, tak sú to moje 3 minúty. A ja jej odovzdám potom slovo a ideš ty 3 minúty, napríklad. To môže byť pro spoustu účastníků možná poprvé v živote, kdy s tím druhým nekomunikuj, ale sdílej. Áno, tí muži sú veľmi dojatí a častokrát odchádzajú s tým, že konečne vlastne vidia vôbec zmysel začať hovoriť so ženou. Pretože oni s ňou naozaj nehovorili, lebo boli v hlbokej rezignácii otvárať akékoľvek témy, pretože vždy to dopadlo tak, že oni sa necítili počutí a žena bola tá obeť a on bol ten debil, hej? No, ale poznámka počiarov, prečo je muž prečo muž nevie vlastne komunikovať, prečo sa cíti ako potlačený, lebo od mojička. Nebehaj, neplač, neskáč, nerozbíjaj. Že on to má, že keď mu žena povie, že niečo nie, tak jeho vlastne zasekne. Pokračuj. No a to, čo si ty povedal, lebo toto sme otvorili, čo vlastne robíme na tých párových. A naozaj tie páry zažijú kvantový skok. Po seminári nám píšu, že ďakujem, že ste nám zachránili vzťah. Pretože my to máme fakt tak nastavené, že pracujeme aj s podvedomými vzorcami, so všetkými úrovňami. Čiže vlastne ten muž zrazu sa úplne v tom zorientuje, jak on nevedel, že čo je to EZO, čo tá žena furt chce, hej, tu dačo, tam dačo, a zrazu on to celé pochopí, že to není žiadne EZO, ani spirituálne, duchovné, ale to sú normálna komunikácia, normálne pocity, veci z rodu, hej, čiže začína tomu rozumieť. Ale to je všetko to, čo robíme na seminári. Ale to, čo si sa pýtal, že čo môže vlastne žena robiť inak, a Igor povedal, že nedrbať, tak to môžem ja za seba, ako bez ohľadu na to, že robíme s tými ľuďmi, ja ako žena povedať, že stále spomenám tú moju kamošku, nezávisle od seba sme na to s mojou kamoškou prišli doma a sme si to pozdielali a to bolo to, že sme nás zrazu osvietilo, že kde robíme chybu. Že stále sme mali vlastne návyk pozerať u toho muža na to, čo nie je a stále očakávať, že čo zase bude na prd, hej, že prídeš domov z roboty, hej, a teraz ty nevidíš, čo všetko spravil dobre, hej, že strážil tam deti, alebo ty si bola na semináre, ale akurát si všimne, že to jediné, čo si ho prosila, aby povešal to prádlo z tej práčky. Akurát toto zabudol, hej, a ty hneď prvé, čo mu povieš, no, a zase si nepovešal to prádlo a zatuchlo tam v práčke, hej. A potom vlastne ten muž má pocit, že no tak ja ti tu strážim deti, ešte aj kuchyň je uprataná, ešte s láskou ťa čakám a ty akurát vyťahneš, hej, niečo. To je možná ten důvod, proč ženy potom postaví muži třeba 10 úkolů na papírek, protože muž jako spoustu věcí nevykoná. A když už teda muže dokope k tomu a on z toho něco splní a přijde jí to oznámit, tak zjistí, že se to rozrostlo z 10 bodů na 40.
A to myslím, že je typické. Tak jenom dokresluju, že to tak asi nějak bude, jak říkáš. No, ano. A hlavně my ženy stále dbáme vlastně na výsledok, že to má byť podle našich představ. Že dáme ti děcko von, ale musíš s ním robiť toto, daj mu mliečko, musí mať čapu. Tak je to v pořádku. A neustále vlastne dávame pokyny. Lenže ako náhle my dávame pokyny, tak ten muž sa tam cíti ako malé decko. On je tam vypnutý, lebo aha, no síce idem, ale musím. Ako náhle niečo musíš, tak ťa to nebaví a nerobíš to zo seba. Takže ak žena naozaj chce, aby muža bavila tá oslava, aby ho bavili tie Vianoce, aby chceli s tým deckom, aby chcela aj dačo v tej kuchyni sprátať, tak ona musí zísť z toho, jej, z tých jej očakávaní a predstav o tom, ako by to malo byť. A musí vlastne čokoľvek v tej rodine má byť, tak to musí byť vlastne o dvoch. My si poďme dvaja nastaviť, ako to má byť, aby to bavilo oboch. A keď dáva tomu mužovi to decko, tak ona musí úplne pustiť kontrolu nad tým, že ako to bude, ak to má toho muža baviť. Teď som map slyšel niektoré divačky, ktoré říkají, to dělám pořád, ja mu dávam tolik prostoru, a stejně to nefunguje. Já nepoznám také, také, že by to tak bylo. Protože tam je to o tom, že akoby každá dvojica je jiná. A tam je to, že či ta žena má tu kontrolu a muž je vlastně ten, na kterého se nedá spolahnuť, alebo je to vlastně naopak, že žena, že muž drží tu kontrolu a žena je tam akoby vypnutá. Většinou si striedame tyto dvě role. A ako náhle tam je niekto ten, ktorý ako vie, ako to má byť a nepustí to naozaj, tak potom z tej druhej strany, a to nikdy nemôže byť dobre, pretože ona už to púšťa s tým, že ty to aj tak dodrbeš a potom, keď on to spraví, tak on to spraví akoby po svojom, tak ona mu uvie, vidíš, to si to dodrbal. Čiže ak by mi to nejaká akoby diváčka povedala, tak museli by sme sa na to pozrieť hlbšie, že o čo tam ide naozaj. Na mě to trochu působí, jako by jsme, teď se dívám na to ze strany muže, jo? Jako kdyby mu ta žena měla dát prostor, nedrbat, teda jak říkáš, a když mu dá teda hlídat děti, tak aby mu neřekla, jak vypadá to, když dobře pohlídá děti, ale dát mu prostor, aby jako vytvořil projekt, jako kdyby, aby se ten muž jako vlastně na té straně toho úkolu vlastně jako zrealizoval. No, lenže ano, samozřejmě, musí to robiť po svojom, aby ho to bavilo, jo, aby tam nebol vypnutý. Já totiž mám pocit, že pro nás může je důležité, aby jsme tu věc jako získali za svou. Ano. Aby jsme jako měli pocit, a teď je to moje, mám je zabavit. Presně. A přivést je jako nádherně zabavené ty děti a ten chlap se o to postará jako po svém. No to je základ. Ale ešte nad tým je to, čo ty si povedal, že žena zadá úkol. Už keď žena má zadať úkol, už to je zlé. Už to je vlastne z toho, že ja ako žena to tu držím a rozdávam úkoly deťom, mužovi. A z toho vlastne stále vychádza aj to, že muž má pocit, že žene má dačo plniť. Mm-hmm. Hej, že ja jej mám niečo plniť. Ako keby som bol jej decko alebo sluha. A z toho vychádza, že ženu už nebaví stále muža prosiť, vezmeš mi dieťa, upraceš mi kuchyňu, veď to je tvoje dieťa, to je tvoja kuchyňa. Takže už to je a priori postavené na hlavu. To má byť o tom, že keď je tam už naozaj ten zobudený muž, tak je to o tom, že tak, poďme sa spolu dohodnúť. Kto chce zobrať decko, kto chce upratovať, ako urobíme to a to. A celé je to o dohodách. A už to nie je o tom, že žena má zadávať také úkoly. To znamená, pokračujeme v tom vztahu, teď když jsem to rozpletl, pokračujeme teda v tom vztahu do dohod. To znamená, pak je nějaká jako fáze, kdy jako se snažíte dovést ty páry k tomu, aby se jako domlouvali. No. Protože ono vlastně je to o přirozené komunikaci potom. A když se domlouváme, tak já vlastně mám tu odpovědnost se vyjádřit. To znamená, musím říct, jak to chci já. Přesně. Ano. Naša komunikace, ten nácvik naší komunikace končí dohodou. Jasné, že by bylo najjednoduchšie dohodnúť sa rovno. My tam máme medzi tým také tri body, ale niekedy naozaj nie sme schopní sa dohodnúť. Buď jeden manipuluje, alebo sa niekto stále zdúva, alebo ja neviem, proste sa hádame, kričíme a dohoda nikde. Takže áno, to je podstata, vedieť sa dohodnúť na akékoľvek téme tak, aby boli vypočuté obidve strany a hlavne, aby boli uspokojené obidve strany. Ten symbol vesiky asi poznáš, že sú dva kruhy, môj kruh, jej kruh. Celý život sa učím, že čo patrí do môjho kruhu. Čo ja potrebujem na to, aby som bol spokojný, šťastný, aby som vedel žene dať, čo potrebuje. A žena sa učí to svoje. A vzťah je prienik tých dvoch kruhov. Hej. Takže ja nemôžem spraviť to, že ten prienik vytvorím tak, že ja jej nadiktujem, čo je vzťah, alebo ona mne.
No a to je ta dohoda. Mně to připomíná, jako kdyby si říkal, já se vlastně potřebuju nejdříve naučit žít absolutně skvělý a láskyplný vztah sám se sebou. Mít vlastně jako skvělý plný život sám se sebou, abych potom jako část z toho mohl jako přenést do toho vztahu s někým jiným. Ano, málo kdo to stíhá. No ale když mluvíš o těch průnicích, těch kruhů, úplně je to tak. Proto postarat se sám o seba, lebo my častokrát zvalujeme na toho druhého, že no, bolo to napred, lebo dovolenka ty si vybrala, Vianoce sú ako ty povieš, hej? A vyníme toho druhého, ale keď sa ho spýtaš, no dobre, ako to ideme robiť, kde chceš ísť na dovolenku, ako chceš, aby prebehli Vianoce, ako chceš zariadiť, aby v tomto bolo dome, keď sme tu dvaja, máme 4 deti, aby bolo upratané, hej? Čiže nie, my zvalíme rozhodovanie na druhého a potom iba kritizujeme, ako je všetko napred. No tak ty navrhni, ako to bude. Čiže ako náhle preberáme zodpovednosť obaja a fakt všetko si vyladíme, aby to bolo podľa predstav oboch, tak vtedy vlastne to začína fungovať. Ale na to, aby to mohlo nastať, tak väčšinou je vždy vo vzťahu niekto, kto to chce celé mať pod kontrolou a chce to mať podľa svojich predstav. No ak to chceš mať všetko podľa svojich predstav, tak si to musíš robiť sama. Čiže my ženy prichádzame teraz na to, že my už nechceme mať všetko dokonalé a náš dokonalý svet podľa seba, v ktorom sme potom my sami na to. Sice nám to muž spraví, ale je tam vypnutý a nebaví ho to. Čiže púšťame to, čo sa žena teraz učí púšťať, je púšťať očakávania o tom, ako, o výsledku a navracia sa do bodu tu a teraz, že možno to bude neskôr, možno to bude inak, ale budeme tam obaja, oboch nás to bude baviť a dokonca to bude baviť ešte aj tých puberťakov a ešte aj tie malé deti. Krásny point, vlastne si došla k nemu, teda bod, že posledné 10 ročia zisťovali ženy, že oni vedia aj zarobiť, oni vedia sa postarať o deti, oni vedia aj v politike byť, že vedia všetko a dospelí, zdá sa, že dospelí do štádia, že na čo my vlastne máme tých mužov, keď sú slabí, sedia tam na gauči a tak ďalej. Ale tým, za tým bodom tých ženských kruhov je potom bod, že príde tá žena domov a zistí, že ona to tak nechce. Ona nechce sa sama postarať o živobytie, o zabezpečenie, o hojnosť, o deti, o niečo a potom ešte aj o muža sa starať. Ona to tak nechce. Takže to je krásny bod, že sme sa dostali v tom štádiu vývojovom do bodu, že naozaj žena sa učí púšťať, ale ona môže niečo pustiť. Nemôže delegovať, nemôže, že tu máš, muž, ja ti to dávam, to nemôže. Ona to môže položiť do stredu toho stola a povie, toto púšťam. A ten muž musí prísť a povedať, ja to beriem. Napríklad, ja neviem, ja vybavím škôlku a žena to púšťa. A znamená to, že nebude mu zajtra volať alebo nebude sa ho pýtať, keď príde domov z roboty, už si to vybavil? Ne? Kde si to vybavil? Ako si to vybavil? A prečo si to tam vybavil? Keď to. Buď to púšťa celé, ako to je, alebo to potom nepúšťa. Alebo to je iná dohoda. No a toto je vlastne základný problém, že žena nemôže delegovať mužov seba rozvoj, lebo častokrát sa zdá, že ona vie presne, čo by najlepšie bolo pre toho jej muža. A presne mu to aj vie dať a dokonca mu to niekedy dá ako podmienku. Keď to nebude tak, koniec. Hej. Ona mu to môže dať ako ponuku a on to môže zobrať. Ale pokiaľ to nevezme sám, tak je to na figu a aj tak to nebude fungovať. Víte, co mě napadá? Sú nejaké signály podľa vašich skúseností nebo nejaké vyústení snahy si ten vztah zlepšiť, vzájemne si ho vyčistiť a pokračovať v ňom dál, kdy přijdu na to, že to opravdu nedává smysl a že je z toho vztahu potřeba odejít? Tak my máme takovou obľúbenou tému, že sexualita. A k nám chodí páry častokrát aj preto, že vlastně nefunguje ta sexualita. No a z našej skúsenosti a praxi, že keď ta sexualita na začátku fungovala, že tam byla ta chémia, tak hoď jak to může být zlé, vždy se to dá tou komunikáciou, liečením a riešením tých vecí medzi nimi urobiť tak, že tá sexualita sa úplne prebudí. Lebo tú sexualitu zavieráme tými zraneniami a tými nepochopeniami. Ale keď zistíme, že tá sexualita tam ani nikdy nebola, že to bol vzťah z toho práve, že však nikto lepší tu nebol, alebo však si dobrý kamarád a poďme do toho, tak a zrazu zistia po 15 rokoch, že už by ju aj radi žili tú sexualitu, tak ona sa nedá na silu tam vzbudiť.
To, že tam boli v tej sexualite problémy od začiatku, to není problém, hej? Že niekto tam mal nejaké zranenia, ale musela tam byť tá iskra. A promiň, ešte do toho vstúpim, že Igor sa viditeľne k tomuhle tématu chce vyjádřit a dostane k tomu veľký prostor. A ešte ale to doplním. Dobře, tak sexualita je jedno a to určite významné téma. A když jste mluvili o těch dohodách, to znamená, dovedete ty páry k tomu, aby se naučili spolu dělat dohody, může skutečně dojít k tomu, že zjistí, že dohoda není možná. Tak já jenom jako pokračuju tímhle směrem, protože mám pocit, že všichni máme nakonec právo v životě dojít k tomu, že se prostě už třeba dál o ten vztah prostě snažit nechcem. A to může být typ dohody, že se nevíme v této téme dohodnout. Naša dohoda spočíva v tom, že naozaj sa nevieme dohodnúť. Otázne je, či sa chceme v budúcnu vôbec dohodnúť. Ale ja by som sa vrátil k tej emočnej väzbe, k tomu zalúbeniu. Za mňa je to, keď vzťah vznikne prirodzeným spôsobom. To je takým, že tí dva ja sa k sebe prirodzene po sebe túžia. To je niečo, čo nevieš vymyslieť hlavou, že ja si neviem prikázať, že ľúbiu, alebo že nech ťa priťahuje, nech cítiš vášeň. Ne? Čiže to je hlbšie a to je vždy silnejšie. Keď toto bolo na začiatku, tak a časom sme sa nejako od toho vlastne otrhli, tak presne ako hovorila MAP, sa to dá vlastne obnoviť. A vtedy nemá význam aj pri nejakých hlbších problémoch utekať do toho partnera, ale má význam sa učiť o sebe, že čo mi toto má povedať na to, aby som sa vedel k tomu partnerovi vrátiť. No a to, kedy má význam utekať od toho partnera, to sme mnohí z nás zažili ako deti, je, keď vzťah, keď mi povedia partneri, že my to kvôli deťom sme vlastne nejako zachránili, kvôli deťom. No, tak dneska sú plné čakárni psychoterapeutických expertov, psychologov, rodičov, alebo teda dospelých, ktorých rodičia boli, ostali spolu kvôli ním, že kvôli deťom. To sú presne tie nezdravé vzorce, ktoré si získavame vlastne v detstve, že tí rodičia sú kvôli nám spolu. Lebo tam nejdeme to rozobrať, je to veľmi široká téma, ale toto by určite nemal byť dôvod. Keď tam nie je intimita, keď žijeme spolu ako nejakí kamaráti a technicky si odovzdávame deti a možno sa aj nehádame, možno zvonku vypadáme v pohode, tak to nemá význam, aby sme ostávali spolu. Čiže keď je vzťah založený na tom, na emočnej väzbe, teda na tom cite, na láske, na vášni, na tom, že ja s tým druhým naozaj chcem byť, i keď ma častokrát štve, ale chcem ísť do toho, tak to má význam. A keď je to založené na čomkoľvek inom, tak to význam proste nemá, je treba od seba odísť. A čím skôr, tým lepšie. Je to takové, neviem, jestli to je české přísloví, ale že láska hory přenáší. Je takové přísloví i na Slovensku? Tak jenom se držím toho, že to tam jako nějakým způsobem rezonuje, ale už po dnešním rozhovoru, jak dneska o tom hovoříme, bych dodal, i v lásce je potřeba dělat dohody. Určitě. A víte co? A teďka pojďme dál. Představme si, že máme nějaký happy end na tom vašem semináři. Ti dva se zase jako dostali spolu. Máme happy endy. No, to je mi jasný, že máte happy endy, když jste šikovní. A teď, ale jak se říká, že je asi na těch věcech potřeba jako i nadále pracovat. A ta moje otázka zní, dobře, odjeli jsme tady v happy endu, už jsme zase spolu, tady spolu, ťuťuňuňu. Tak jak na tom pracujeme dál? Protože jak odjedou z toho semináře, tak zase se vrátí do toho svého domku nebo někde do toho bytu, do toho samého jako kdyby prostředí, tak jak pokračujeme? Já len v jednoduchosti povím, že ako to za mňa funguje. Keď sme boli deti a niekto by nám dával nejaké kakao kopiť a zrazu prídeme k starej mame a tam vypijeme to kakao také, ktoré je úžasné, tak v nás zostane tá pamäťová stopa, že ja už iné nechcem. Takže, ale kým by som ho nepoznal, tak som spokojný s tými ostatnými. Takže takto to funguje na báze toho emočného zážitku alebo možno nie len emočného, možno aj hlbšieho ako emočného, že ja keď to raz poznám a uvidím to v tom poli, v tom kruhu a spoznám to aj so svojím partnerom, že aha, teraz sme boli, ja neviem, pol hodinu, hodinu spolu. 3 dní. No, ale vravím v tých mikročastiach v rámci tých 3 dní,
a cítil som maximálne spojenie a nepovedal som ani slovo, ale cítil som ťa veľmi blízko. Tak už to v tom, napríklad v tom mužovi to ostane a zistí, že je to vlastne jednoduché, že to, čo hľadali, bolo jednoduché, len sa k tomu nevedeli dostať cez tie svoje zranenia. A už presne vie, že to chce. A neuspokojí sa ani žena, ani muž s niečím menej. Lebo už vedia tú kvalitu, že aha, my spolu môžeme zažívať toto. Takže poďme to riešiť dovtedy, kým to zase nebudeme zažívať. A keď to nikdy už nebudeme vedieť spraviť, tak poďme od seba. Sú samozrejme aj páry, ktorí sa po našom seminári rozídu. Možno sa nerozídu hneď, ale nejakým zotrvačným točením sa proste od seba oddialia. Pretože ono naozaj niekedy ľudia idú na ten seminár, že to už akoby posledná šanca uzrieť, že či fakt akože sa to nedá, alebo že sme len mimo a stačí trošku niečo a ono to naskočí. A ja to presne vysvetľujem, že ono je to tak, že není zlý muž alebo žena v tom vzťahu, ale že každý máme nejaké to iné koleso a keď do seba nezapadajú, tak to vlastne škrípe, je to strašná makačka, je to ťažko. A my na tom semináre skrz tie veci, ktoré, kompetencie, ktoré im odovzdávame, my ako keby sme len posunuli tie kolečka muža a ženy, aby si oni začali ako sa jeden druhého chápať, aby to začalo zapadať a zrazu ono sa to samo točí a už nie je nutné toľko sa tam natrápiť v tom vzťahu. Nehovoríme, že nie je treba akože s tým robiť, ale nie je nutné sa trápiť. To, čo je dôležité, je ostať akoby v kontakte so sebou. Ako teraz nielen so sebou, ale ako so sebou. Rozumiem. A víte, na čem ještě přemýšlím? Jak vlastně dlouho trvá takový jako proces, když s těma lidma pracujete? Teď jsem schytil, že jste tady říkala vlastně 2-3 dny, že to takhle jako trvá. Na to je nějaká, řekněme, jako několika denní terapie. No a co se stane, když k vám někdo, když někdo to s váma chce jako takhle podstoupit, ale prostě třeba nemůže přijet? Jakože jako ne všichni lidi dneska můžou fyzicky se někam dostavit. Je něco, co v tom jako třeba konáte pro ty lidi, jestli... No, my sme, ako robíme aj živé párové, hej, že napríklad dojde na terapiu dojde ten pár, ale ten efekt naozaj není taký ako na seminári, kde to je intenzívne. No a preto sme začali točiť ten webinár 10-mesačný, lebo my aj vlastne, keď sme na tom párovom seminári, tak my ideme akoby po výsledku, čiže my ako z toho všetkého, čo vieme, sa snažíme hlavne vybrať tie metódy, aby to celé navazovalo, ale my tam vlastne nepovieme všetko, čo vieme. No a my už ako dosť vieme cez tie príbehy, tie veci. Tak my sme si to s Igorom darovali tento rok, ten čas, že my vlastne robíme 10-mesačný online program, kde ideme po tých témach, práve nastavenie tých kruhov, komunikácia, sexualita. A my vlastne všetko, konečne to, čo o tých vzťahoch vieme, tak tam dávame. Ale nie je to len vlastne akoby forma prednášky, ale sú tam vlastne aj terapie, alebo vlastne meditácie. Takže práve teraz je ten čas, že čo už roky vlastne tí ľudia riešili, že buď niekto chce z páru prísť, ale ten druhý ešte nechce. Alebo je to práve aj pre ľudí, že nemajú ten pár, ale vedia, že niekde u nich niečo ešte treba poprenastavovať, aby ten pár mohol prísť a že toto je super teraz. Ten online. To znamená, chcete říct, že niekto si na 10 měsíců sedne k počítači doma a vlastne dostane sa tímhle spôsobom na dálku k vám a nabere si to. Ono to umění bych to tak možná nazval. Skôr to prebieha tak, že si to dávkuje podľa toho, ako mu je to vhodné. A tým, že je v tom 10 mesiacov, že z toho vlastne nepretržite nevystupuje. Samozrejme by sa to nedalo, že on si sadne a za týždeň si zjede celých 10 mesiacov. Ale v tom význam má to, že on je naozaj v tých 10 mesiacov, lebo to treba odžiť. My to takisto odžívame, každú tú tému, ktorá tam je. Teda. Čiže my tam máme určitú tému, hovoríme samozrejme o nej, sú tam rôzne úlohy pre tých ľudí, ktoré sú... A potom si to musíme odžiť. A potom si to my musíme odžiť. A tak je těch 10 měsíců téměř, jako když se narodí nové miminko. Takže když si začnu řešit ty vztahy sám se sebou, tak vlastně se narodí tak trošku nová bytost. Tak no, to určitě tak jako přirovnávám k tomu času. Zajímavé. Hej, lebo vlastně ty ľudia se zrazu začnou cesto spoznávat, zrazu si dávají vlastně ten priestor a začnou se meniť. A naozaj, jako Igor povedal, že to se nedá, že já si to pozrem jako Game of Thrones časti za radom, lebo to s tebou vlastne pracuje. No a my vlastne nejako otvoríme nejakú tému, teraz cez nás to tečie, trošku tam pomudrujeme, no lenže potom sa nám to začne tá téma otvárať aj v tom súkromí, musíme to odžiť a potom zase vlastne akože tam niečo prinesieme. Proste je to živé, živý proces.
Znamená, takhle můžou všichni vlastně... Můžu. Nemusí nikam jezdit a můžou rovnou začít na sobě pracovat, pokud chtějí. Hej, a my máme veľa, ako to podať, sledovateľiek žijúcich v zahraničí a majú mužov, že buď Španielov, alebo Angličanov, alebo tak. No a my ich zatiaľ nevieme ešte po anglicky. Takže toto je super pre nich, že vedia to akože si pustiť, zastaviť a vie to tomu mužovi prekladať. Kdežto na párový seminár by ešte ho nemohla doniesť, lebo by nerozumel. Dejme nějaké jako happy end. Já mám pořád pocit, že bychom měli jako zakončit dneska tady to společné setkání nějakým happy endem, protože já myslím, že je to kus práce pracovat na sobě a pracovat na vztahu s někým, koho mám ještě k tomu rád, o to je to vlastně jako zajímavější. Tak jaké máte jako happy endy v té svojí práci? Víte, ještě mě přijde jako je vtipný happy end, že by se vám na tom vašem workshopu dva páry poznali tak, že by se vzájemně prohodili. To ma presne napadlo, ako si začal, že čo by mohol byť ten hrdý? Áno. Odjeli by každý v iném aute. A potom natočíme o tom film. No tak ale dejme na závěr nějaký happy end, protože já myslím, že diváci a divačky, které se na to dívají, tak určitě si uvědomují, že třeba je fajn na tom něco změnit a určitě se v tom třeba ti lidé, ti, co se na to dívají, i našli. Tak nějaké happy endy jako z praxe. A podľa mňa pekne si to nastavil, že niečo pekné na záver, tak môžeme každý nejaký svoj zážitok, že čo bolo pre nás silné z tých seminárov. Dobře. My sme práve nedávno mali živý párový a z hodou okolností práve to boli český pár. Vždy príde nejaký český pár, s toho máme veľkú radosť. No a on keď išiel, tak zdieľal, že hovoril si, že no, že tak buď to auto otočí smerom domov alebo do stromu, že bol úplne z toho na nervy, že čo za EZO ľudia, že hula hula rituály budeme tam robiť nejaký. Že si to proste predstavoval takto a že to vlastne bol aj chalan, ktorý neveľmi rád hovorí o pocitoch a už vôbec sa nerád objíma a vôbec nemá rád žiadne skupinové veci. No a naozaj, keď ten chalan odchádzal, tak on nás všetkých objímal. Veľmi šťastný, bol veľmi vďačný, hovoril, čo cíti, bol otvorený. No a to sú pre mňa práve tie momenty, že prídu muži, ktorí tomu vlastne vôbec nerozumejú, skôr sa toho boja. A zrazu si sadnú do kruhu a zistia, že tí všetci v tom kruhu sú úplne takí istí ako on. Možno, že jeden má 60, druhý má 40, ďalší 30. Ale že vlastne sme úplne všetci normálni, že všetci riešime to isté, že všetci máme nejaké pocity, že tam sa nikto na nič nehrá, tam každý hovorí, čo rieši, čo prežíva. A že zrazu ten človek vlastne, častokrát práve tí muži prvý raz v živote zažijú akoby takú hĺbku v skupine. Že ono tam častokrát vznikajú práve veľmi silné priateľstvá medzi niektorými pármi, že, lebo tam naozaj zažijú veľmi silné ako prepojenia. Pre mňa happy end je to, že akýkoľvek vzťahový problém alebo ťažkosť žijeme, tak sa dá riešiť. Ešte som nezažil, že by niekto s odstupom času, napríklad 5 rokov, sa pozeral na ten problém, ktorý riešil rovnako vážne. Väčšinou sa nám to zdá také, že to čo sme tam, na čom sme sa to, že už ani to nechápeme vlastne. Takže happy end pre mňa je to, že čím ďalej viacej ľudí si uvedomuje, že nechce strácať čas tým, že budú zdutí, pohnevaní, nahnevaní a odpojení partneri žiť a odozdávať to svojim deťom. A mnoho ľudí tento čas snaží čím najviac skrátiť. Ideálne v sekundách by sa to dalo spraviť. Hej? Že prídeš domov, povie ti žena, že si debil, ty sa nadýchneš, vydýchneš, objímeš ju a povieš, že mňa sa vôbec nedotýka toto, čo si teraz povedala. A mám ťa veľmi rád. Ona ostane v šoku. Objíme ťa ešte silnejšie. A povie ti, prepáč, že som ti povedal, že si nevidím. Mňa to mrzí, prepáč, ja som mala ťažký deň, ja ťa milujem, poďme na prichádzku. Hej. A že naozaj v skutočnosti to je tak. A to, že to my nedokážeme, to je tým štádiom, v akom som momentálne ako ľudstvo, nie ako my dvaja, ale ako ľudstvo. A sem tam to dokážeme. A no, my to dokážeme, sem tam, áno. No ale to je pre mňa ten happy end, že keď to raz zažiješ, že wow, to sa dá takto, tak potom zistíš, že tie veci, ktoré sa ti stávali v minulosti, že muž odchádza na hodiny, niekedy dní do svojej jaskyne
aby vytrestal tú ženu, aby je ukázal, aká je hnusná, ako ho nemá rada, že je to zbytočné. Lebo aj tak z tej jaskyne raz prídem a aj tak sa k tej žene vrátim. Takže na čo tie dva dni? No a keď je to každý mesiac, alebo niekoľkokrát, tak zistíme, že je to úplne čas, ktorom nebolo mne dobré, ani jej dobré, ani mojim deťom tam nebolo dobré, ani nikomu, ale aj tak to podstupujeme, aj tak to robíme tento. Takže to je za mňa happy end, že... Nemusíme. Že to nemusíme. No tak závěr je plný happy endu o tom, že nic nemusíme. Tak to je krásné. Já moc děkuju za sledování. Děkuju vám, že jste přišli dneska za náma do studiu. Map i Igor, jste oba opravdu úžasní. Moc děkuju, že jsem tady s vámi dneska mohl sedět. A všem divákům přeju moc krásný den. A ať se vám vztahy v životě daří. Děkujeme. Já děkujem těž, Peter. Velmi to bylo s tebou také veselé a živé. Děkujem. Výživné. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za krásné moderování a zprovádzení. Děkujeme tebe. Děkujeme. Ahojte. Ahojte.